Dnes to bude jedna z mojich obľúbených aktivít na uvoľnenie a bytie v prítomnom okamžiku, a to je vymalovávanie. Ak si to skúsila naposledy v detstve, tak ťa pozývam vrátiť sa k tejto skvelej činnosti a objaviť už z dospelého vedomia, aké úžasné benefity prináša. Táto aktivita má prvky arteterapie a vybrala som ju, lebo je to jedna z najsilnejších techník s dlhodobým relaxačným efektom. Zároveň sa vďaka tomu môžeš intenzívne prepojiť s prítomným momentom a hlavne sama so sebou a so svojou kreativitou. Budeš teda potrebovať pastelky alebo fixky a vytlačené omalovávánky, napríklad tie, ktoré som pre teba pripravila ja. Pusti si kľudne nejakú hudbu, ak sa ti to žiada, alebo zostaň v tichu. Daj si na to naozaj dostatok času a ponor sa do víru farieb, ktoré pohľadia nielen tvoje oko, ale aj tvoju ženskú dušu. No a pokiaľ sa ti bude žiadať, kľudne zazdieľaj fotku tvojho výtvoru. Krásne tvorenie.